Ahoj, zdravím vás u ďalšieho dielu zo série Singleplayer, je to 8. alebo 9. diel, už si nespomínam. A dneska, ako si môžete všimnúť, teraz som vám tu ukázal, že tu pribudli dve cestičky. Jedna je ku môjmu enchantu. Ešte som to osvetlil týmito redstone lampami a jedna je ku enchantu, ktoré nie je dokončené, lebo nemám kožu. Takže tak, som trošku majnoval, našiel som 4 diana, expil som sa a druhý mostík vedie do zvieracieho oddelenia, takže tu budú zvieratka, rôzne druhy a všetko to tam bude narvané. Ale okrem koníkov, ak nájdeme nejaké koníky, tak si im tu takúto peknú ohrádku tu postavíme. Tu v strede ešte bude postel z hora a tam spravíme tú erotickú miestnosť a tam spravíme aj loďky a ešte parkour, ak by sme sa nudili. Takže a, a, a vlastne v dnešnom diele ideme nájsť nejaké zvieratko, pričom si musím ísť pre zásoby, lebo no ja chcem pomerne nájsť kravu. Takže si musím zobrať obilie a ak ju nenájdem, tak by sme zobrali prasco alebo nejakú ovečku. No. Tu máme, si zoberieme 2 víty a nejaké tie mrkvy. To je všetko a môžeme ísť. A ja keď by som nejaké zvieratko našiel, tak ja by som sa vám ohlásil, pričom to budem veľmi dlho hľadať a kým by som to našiel, prešla aj pol hodinka. A nazdar. Takže za chvíľu som späť, čauko. Hlásim sa po chvíľke hľadania, ešte nie sme ďaleko domu a neuveríte, čo sa mi podarilo nájsť. Podarilo sa mi nájsť spawner. Takže ja som s ňou mega happy a teraz som si napísal aj kde sa nachádza, tak ak tak tam môžeme niekedy, ale fakt niekedy iba zájsť. Takže ja si ešte odpíšem to, no, paráda. A hlasím sa znovu, keď už budem mať konečne nejaké zvieratka. Takže nazdárek. Som späť a hlasím sa tu s pani kravou, ktorú som našiel, takže prvé zvieratko by sme mali, teraz si trošku doplním, lebo to bude fakt dlhá cesta, takže poď moja. Len čo je divné, že tu iba jedna, ak tak tam je už môj hra, tak ja sa ak tak niekedy vrátim pre druhú, lebo jednu iba nemôžeme mať. A tam vidím ďalšiu a vidím za ňou aj ovečku, tak by sme mohli zobrať dve naraz. Ale cestou tam číha creeper, ktorú by mohol kravičku moju poškodiť, tak radšej sa budem od neho vzdiaľovať. A nie, vlastne musíme to prejsť tak či takto. Tak kravičku by som nechal tu a išiel sa postarať o pána creepera. No. Paráda. Teraz ju musíme ešte trošku navábiť, ja sa napapám a poďme. Nechceš? Hop, poď. Krásna. No poď moja, poď. Budeme ťa volať Agneška. Poď. No, poď. Krásna. Výborne. No, poď. Som inak veľmi šťastný, že mám karavu, lebo ten enchant by sa mi už zišiel, keď mám vždy nejakých 40 level a potom sa zabijem. Poď sem. Hop. Poď sem. Hop, poď. Výborne. Tu mám kravičku a tu na hore je aj ovečka, ktorá bude musieť... parkouristka. Také mám rád. No poďte moje. Nebojte, budem na vás čakať. Jaj. Tak v budúcom dieli by sme... Poďme stade to. V budúcom dieli by sme mohli už postaviť
ten enchant, to som nemusel robiť, lebo nebudú sa viesť aj dostať. Postaviť ten enchant. Alebo pôjdeme takto. Aj vyenchantovať si už nejaké vecičky. Ako prvé, čo by sme... No, to povieme až v druhom dieli. Tak poďte. Inak bol som za tým Dark lesom, alebo neviem, jak sa to volá. Sú tam tie stromy Dark Wood. No poď moja, poď. Nezaostávaj, poďme. Tak, som prešiel celý ten les ešte, 1200 blokov od toho. Od toho lesa, ale no ne. Poď moja. Poď. Čo máš krámy, no poď. No, hurá. Jaj. No. No vy ste nejaké kripeľavé, poďte. No, poďte. No takže som sa pekne prešiel, kým som to našiel, a ja som vlastne stade to aj išiel na začiatku, ale som si fakt nevšimol, že by tu nejaké takéto živočístvo bolo. Skáčte moje. No a už tam to máme, výborne, aj tu na celkom pekné miesto. No nič, no. Pohnite. To nás naháňa pán zombík a pán ďalší a pán ďalší. Potom ak tak do toho spawneru určite sa pôjdeme pozrieť. Si tam dajeme nejaké vyznačenie, napríklad torčky si tam dáme. Poďte stade to. A to bude dlho trvať, ja ťa kašlem, pán zombík. Opa. Ešte som tu videl tretieho, tak kde je? No poď môj, no poďme, poď. Dúfam, že nás už nikto nebude otravovať. A môžeme pokračovať v jazde. No poďte. Ovečka, ty kde si? Ani ma neser. No poď. No. Sa rovno už môžem nažrať. A nechoďte nikde. No. Poďte. Poď. Aj ty poď. Všetci. Hop. Výborne. Počkaj, teraz som sa stratil, neviem, kde som. Takže sem musíme ísť. Aha, už viem. To je naša hora, na ktorej bývame. Vy nezaostávajte. No poďte. Hop, tu som. Hopa. Hop, poď. Iba ovečka je počúvaná. No, výborne, kravičky. No, čakám, poďte. Nie, ja to radšej stopnem a budem nahrávať ďalej, kým tam budeme, takže čauko. No a sme tu s našou sexy trojkou, takže poďte, ženy. No to vyzerá dosť uchylne, až zoofilne. Jo. Paráda, sme doma, máme zvieratka, už tu nám môžeme zabiť rovno jedno. Ale nie, musíme ich dať im nažrať, aby mali ďalšie deti a oni ďalšie a bude to taký incestový vzťah. Takže poďte, Zlatko. Nejaká sa tam baguje. Kniha enchant. A teraz ešte posledné, narvať ich do tej ohrádky, takže poďte, Zlatka. Hop, šem. Hop, tu som. Šušom. Poď ešte ty. Výborne, takže... Shit. Paráda. Takže, to by bolo všetko ku tomuto dielu, dúfam, že sa vám páčil, hej, tak dajte like, mne zmizli leginky, za to nemôžem. Takže dajte like a odber a uvidíme sa na budúce, ahoj.